Čo dať do umývačky, aby sme mali čistý a lesklý riad? To alebo to? Jar má všetko v kapsuli, všetko to tu máte a na zadnej strane máte, ako je to, ako vám ušetrí vodu, ako vám ušetrí elektriku, ale potom, keď si tu drobnými písmenkami prečítate, tak tu nájdete, že vám môže poškodiť oči, že máte to dávať z dosahu detí a podobne a podobne. Tento prášok vlastne obsahuje všetko to, čo obsahujú tie kapsule, ale na zadnej strane nenájdete nič, čo by škodilo nám alebo našim najbližším. Tak čo? Čo je tá správna voľba podľa vás? Jar? Alebo nejaké kapsule? Alebo mystik prášok? Podľa mňa to je mystik prášok.